Ahojte škričíčatá, vítajte u nového videa. A dnešné video tu teda bude aj takto s Vinkym, ale predom sa vám ospravedlňujem za to, že tu budem tak vykrúcať ruky, ale Vinky mi po tých rukách bude chcieť liesť, takže ho musím tak kontrolovať, aby nespadol, ale dnešné video teda bude život so škrečkom. Prinesiem vám sem také rady a tipy, ale aj nevýhody zo života s týmto chlpáčom, takže poďme na video. Nočné vstávanie. Ako všetci dobre vieme, škrečok je teda nočný živočích a veľmi často sa stáva, že keď máte nekvalitné koleso, tak je z toho kolesa počuť píšťavý, hrkotavý alebo iný nepríjemný zvuk, ktorý môže vadiť vášmu spánku. Rada alebo tip. V tomto prípade je najlepšie vymeniť koleso, ale ak koleso vymeniať nechcete, je dobré ho na noc z klietky odstrániť. Ranné vstávanie. Veľmi často sa stáva, že keď je váš miláčik v podobe škrečka hladný, dávam to najavo tak, že proste začne ohrízať klietku alebo začne vydávať iné rôzne zvuky z klietky. A to teda naozaj príjemné nie je, čiže vy musíte automaticky vstať a musíte nakrmiť škrečka. Rada alebo tip. Je dobré večer pridať škrečkovi do svojej mištičky nejako viac jedla, aby to nezvládol zjesť naraz a tým pádom mu tam do rána zostane o mnoho viac jedla a bude sa z toho môcť napapať. Veľmi časté čistenie klietky. Ako všetci dobre vieme, škrečok je nie špinavé zviera, ale dokáže narobiť fakt veľký neporiadok, hlavne keď sa do toho svojej ubikácie vykaká a vo veľmi veľkom množstve a neviete práve kde a nemáte vo svojej ubikácii záchodík, tak je potrebné vymieňať každý týždeň klietku. Tým vymieňať každý týždeň klietku myslím vymieňať hobliny, vo vašom niektorom prípade aj piliny, granuláty alebo iné. Tým pádom, keď už čistíte, môžete aj vyčistiť alebo viac menej vydezinfikovať všetko, čo sa nachádza v tej klietke. Preto veľmi veľa peňazí miniete hlavne na hobliny alebo to, čo používate práve vy. Rada alebo tip. Poriešiť záchodík, inú možnosť tam nevidím. Kdekoľvek, kde sa pozriete, hobliny. Veľmi často sa stáva, že ak si škrečka berete von zo svojej klietky, tak nalepia sa na ňo nejaké hobliny alebo vo vašom prípade piliny, granuláty alebo čokoľvek. Potom sa často stáva, že aj na kobercoch alebo na paplónoch, na oblečeniach, na ponožkách nájdete veľmi veľa hoblín, pilín, granulátov, čokoľvek. Veľmi veľa toho teda nájdete a dokážete viac menej za mesiac z toho vyprodukovať aj hobliny na celú klietku alebo piliny. Rada alebo tip. Pred vybratím škrečka z klietky je dobré škrečka poriadne skontrolovať. Ak je na ňom nalepená nejaká hoblina, pilina alebo granulát, dobré je očistiť. Pre niektorých veľmi častý problém aj smrad. Veľmi často sa stáva, že ak škrečkovi nemeníte dostatočne často hobliny, je vlastne cítiť z vašej klietky celkom veľký smrad a dokáže to zahaliť aj celý dom, byt alebo v tom, čo bývate vy. Rada alebo tip. Vymieňať častejšie klietku. Tak a to by bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, koment, odber alebo zdieľanie a vidíme sa aj u ďalšieho videa. Takže ahojte!